Jo, tak čaute ľudia, vítam pri dnešnom videjku. Dneska sa hráme hru, ktorá sa volá One Man Trash Demo. To znamená ľudia, že my sme tu stratili Bitcoin v hodnote $1 miliónu na tejto skladke a my to musíme nájsť. Musíme to tu vykopať, potom predáme sem a uvidíme, či sa nám to podarí. Nebudem prezradovať, čo sa v tejto hre deje, ale poviem, že to je kasíno, takže možno sa hráme aj kasíno, že možno dačo vyhráme, možno nie. Dúfam, že sa vám bude video páčiť a užívajte si. Teraz máme plný vysávač a to znamená, že musíme teraz vysypať. Teraz si dáme, že za peniaze, aby sme mali strength, väčšiu silu. Všetko si upgradeneme, všetko, tak. A teraz by sme mali mať väčšiu veľa silu. A ja by som išiel úplne dole, teraz hore by som sa nemotal moc. To nie sú dobré veci. Takže nevidím tuto hore nejaký zázrak. A už máme plné. Tak zatiaľ môžeme tuto vykopať dieru dole. Ale vidíte, že to ide pomalinky. Ideme vyprázdniť. Teraz si by som sa dal upgrade inventory space. OK. A teraz by sme mali mať väčší inventor, áno, máme. Takže aby som takto si vykopal by dieru. I pozrite ľudia, má parádu. Ako môžete vidieť, máme tu nejakú dieru. Zoberieme odpadky. Dúfam, že sa nám podarí nájsť ľudia v dnešnom videjku ten hard disk. Urobíme si väčšiu dieru, tak sa by sa nepovedalo. No poďte ľudia, tak čo tu máme? Máme tu junk, propane tank. A máme plné. Tak sa to ide hore, Spacecom. OK. Takže ja by som si teraz kúpil inventory space a môžeme ísť ďalej kopať. Tak. Máme tu pneumatiku. Samozrejme v tejto hre sú veľa možností. A čo by som ako teraz by kúpil, keď zarobíme dačo? Scanner by som kúpil. Robíme to trošku hlbšie. Tak by sme začali našla, asi nenájdeme, počítam. Máme plný, musíme ísť. A tu máme kužel. Môžeme pozbierať kužle maximálne. Čo je toto ľudia? Ja to nemôžeme zobrať. Takže ideme si trošku vylepšiť ten vysávač náš. $15, je to celkom pohode. Teraz by som si kúpil lampičky. A ešte by som si kúpil, čo to je? Skener až za $150 si vieme kúpiť, ale kúpil by som si, že kapacitu. Takže ja sa vám ozvem ľudia, keď to bude trošku viacej vyčistené. Dobre? Ľudia, ako môžete vidieť, po menšom timelapse som našiel takúto dieru ďalšiu, ako sme našli predtým na začiatku. A máme tu nejaké nové veci, sa mi zdá. Za kamerou som zabudol natočiť special veci. Mal som tam nejaký energy drink a mal som tam ešte také od NASA, také topánky, ktoré mi dali gravitáciu. To som zabudol natočiť, to ma nenapadlo. A teraz si šetríme na, čo to je? Na ten skener, lebo skener je dosť drahý. A potom, keď nám sa nebude dariť, môžeme vyskúšať to kasíno, ale to asi skôr všetko prehráme, by som povedal. Toto vyzbierame. Ja som si túto hru aj naštudoval, že čo tu mám všetko robiť, takže aj tomu chápem. Nie som si poľsoval svetlo, ale čo? Musím dávať ľudia pozor, čo vidíte.
to odsajeme, aby sme tu mali väčší priestor. Zase som si svetlo. Bambavý som. Dobre. Teraz si to ideme vysypať. Opäť som. Potom by som si ešte rozšíril tú dieru, aby sme mali viacej peňazí, všetkého. Takže ja sa vám zase ozvem, keď to zase niečo také dobre nájdem. Alebo toto ešte môžeme vykopať. Tak. Box máme. Teraz by som, toto asi už by malo byť čisté, tak teraz by som vykopal iba dole. Možno tu nájdeme nejaký kamión. Nie kamión, ale vagón som videl. Dúfam, že to aj my nájdeme. Budeme kopať iba dole, no. Bohužiaľ. Lebo je to aj väčšia hĺbka a tam sú veľa lepšie veci a drahé. A keď budeme mať ten skener, tak to je úplne iné ľudia. Skúsime prekopať úplne dole. Na spodok, jak nás pustí lano. A trashback. Karton box. Tu sme dačo objavili nejakú chodbu. Máme plný vysáž, tak sa musíme vrátiť hore. Musíme dávať pozor, aby sme to akože nezabili. Kúpil by som ešte lampičku, jednu. A size by som kúpil. Ešte range. OK. Tu by to malo byť oveľa lepšie. A my tu máme auto? Alebo čo to je? Tak zaujímavý objav. Toto dačo nám replikuje. Asi nič. OK. Teda tu máme vázu. Máme tu nejaký a tam. Leonardo Secret Doodles, OK. Skúsime odkopať to auto. Čo tu bude náhodou. Bo kebyže tu nájdeme vlakový vagón, tak to bude veľmi dobré, tam budú veľmi dobré veci. Som pozeral, že tam budeme potom milionári. No ako vidím, asi tu nič asi nebude, ako vidím už. Pozrieť sa môžeme. Máme tu special item. OK ľudia. Odkúpeme to. A máme plný vysávač. Čo som sa ja všimol, vieme aj toto urobiť, keď dáme spätný, takto. Budeme skákať. A potom si to môžeme niekedy vysať. Ľudia, nebudeme riešiť, jak to vyzerá. Takže ideme to predať. O $64, ale čo? OK, tak ideme naspäť vysávať z odpadky. Lepšia hra ma údaj napadla, popravde. Čo sa deje? Jaj? OK. Skoro sme sa zadusili. Máme tu pneumatiku. Roztiahneme si dieru. Máme tu trafik light. Máme svetielko. Trashback. Ďalší. Kužel. Trashback. Kužel. To nie je kužel, ale box kartónový. Skúsime toto auto nejako odkopať. Keď sa nám to podarí. OK, tak ja sa vám keď to odkopeme, to auto, OK. Takže ľudia, končite
ako tak som to auto vyhrabal, ale snažil som sa. Ale ako môžete vidieť, dačo som tu našiel. No to nie je nás nové akože. Okay. Ale našli sme ticket, special ticket sale of double well. Ja počkaj, to som vlastne nemal ani brať. No tak ja som sprostý. Tak zoberieme rýchlo toto, poď. OK. No tak. Čo už no. Ja som zabudol, že na čo je ten ticket, takže je to moja vec, moja chyba. Ako môžete vidieť, auto som ako tak nejako vyhrabal, snažil som sa, ale to auto je až moc zahrabané. Nemám ešte na to taký výkonný vysávač a šetrili si na ten skener, lebo to keď budeme mať ten skener, tak to bude jedna radosť ľudia. Možno to ešte bude dačo v tom aute, ale pochybujem akože. Úprimne pochybujem. Ale asi vidím, už tu vyzerá, že to si nič nebude. No, nie tu nič. Strata času. Tak, poďme kopať zase dole ľudia. A čo myslíte, že som sa ako vôbec už akože nenašiel popravde? Zakrikol som. OK. Kopeme si dzíru. Tak ja som si fakt zakrikol. Dáme si sem svetlo. Zoberiem si trashback. Kde to máme? Tu máme kužel, trashback, karton box, koleso. Už máme plnú vákuačku. Musíme ísť hore ľudia. Ideme to predať. Toto vieme zobrať. Ostatné už nevieme. No, pomalinky už ešte sa blížime tomu skeneru. Takže ideme rýchlo teraz dole úplne. No ok, no nejde to až tak. Si robí väčšiu dieru. A tuto by som akože aj by zostal, tu by som ako aj prehľadával. Toto, na to máme ešte výkonný vysávač. Tak by som išiel takto teraz do strany ľudia, tak čo nájdeme. Propane tank, ok, neviem čo sme akože našli, ale to vôbec nevadí. Chcel by som nás jednu takú vec, že je vagón s záchodmi a to sa dá nájsť. A ako si toto asi nenájdeme. Tak ja sa ozvem, keď bude niečo nového. Takže našli sme nejakú novú vec po dlhom čase. Našli sme auto ďalšie. Vieme tu zobrať kolesa. Ako môžeme vedieť. To tam nejako vieme dostať samozrejme. Ako môžete vidieť, už máme $138. Pomalinky a iste sa blížime tomu radaru alebo skeneru, jak sa to volá. Takže máme koleso. Tu by som ešte rýchlo tuto, keď mám miesto, ale asi nám nevíde. No, nevíde nám. Ale toto by nám akože už by mohlo byť stačiť, čo to už máme, toľko tých vecí. Už to bude podľa mňa už pohodička. No, hovorím, jasné. $150. A skener o next tier. Aha, my ešte potrebujeme next tier, takže upgrade. OK. Takže my si musíme upgradeovať veci, OK. Tak ešte nemáme na to, takže to nevadí. Tu sa mi pýtate, čo to je. To sa neviem. Takže ideme ďalej vykopávať to auto. Toto je to prvé auto. Tu je to ďalšie auto. Ako ten vysávač, že také je slabší, by som povedal. Som zabudol, že tu sme upgradeovať tie veci. Takže máme koliesko.
Ale ešte jedno by sme potrebovali. Car try, yes. Skúsme jej odkopať toto celé auto. Uvidíme, čo tu bude. Lebo my potrebujeme nájsť ten vagón, ale som našli si na ten skener nejakou už konečne. No, celý čas iba vysávam túto zeminu, však keď som si ani poriadne zarobil. Poriadne, keď, no, trashback. Mám byť akože úprimný. Tak. Nevieme vyskočiť nevadí. Takže vysávame ešte toto. Čo sme to tu našli? To je kužel. Máme special item, budget power cell. A ultra suction. OK, tak to dáme. Nie, moja lampa. Special item. OK. OK, tak sme to jestli až tak. Máme tu trojkolku, alebo čo to je? Máme už plné a by som to ešte vysypať. Našli sme trojkolku. Počkajte ľudia, tu máme koleso. To som si nevšimol, že tu máme veci. Nie, moja lampa. OK. Koleso máme. Ešte zoberieme toto. A môžeme ísť hore. Opa. Môžeme si dať aj ten sandwich, predáme to, OK. Takže to už máme asi pomalinky všetko. Ešte nemáme furt na to. Ale aby som ešte vyskúšal ľudia, že silu by som si upgradeoval. Kapacitu. A lampičky by som si pokupoval. No takže už máme iba $20, ale zase sme to múdro využili. Takže ak sa povie. Ideme úplne dole. O, vidíte, mne to ide lepšie. Carbox, aj nám sa to podľa mňa aj vráti. A vidíte ľudia už teď. Tučonk Amazon. Čo? Ty kokos. Tak to musíme stihnúť. Jo, utekaj. Minus 50%, OK. Nemáme $75, nie. Kúpime ropu a lampičky. To už je jedno, OK. Pokúpili sme nejaké veci, to je hlavné. Treba tu dobre pozerať aj. Tak, nejaké normálne svetlo, však toto je strašné. Odkryjeme auto. Flashback. Ďalšie koleso. Ideme trošku pod auto. Carbox. Teda to sme pri stene, takže to asi už nič nebude, počítam. Môžem sa maximálne hore vykopať a to také, že všetko. No, hovorím. Možno ešte v tom aute bude dačo, ale pochybujem. To by sme si asi aj všimli, popravde. Toto tu môžem vysať. Pozval sa to ako na Fábiu, popravde. Dobre. A teraz ideme kopať zase dole. Máme tu kužel. Proper tank. Trashback. Ale dáme si svetlo. A ideme dole, ideme hlbšie. Nádej, že začo niečo nájdeme. Lebo ako by sme akože mohli nájsť. Máme tu car try. Vykupujeme si väčšiu dieru. A už nemôžeme. Už máme plné, takže ideme hore. Ako je to zaujímavá hra, ľudia, popravde poviem. Sandwich ešte niekde ideme dávať.
ešte furt to nemáme. Ale môžeme ísť tuto dole. Ešte tu takto hore by som vyskúšal byť dačo, no. Rovno 2 veci, ale čo, 3 veci, 4. Tuto hore je viacej veci, ale málo cenných. To je také zase, no, hovorím. Máme tu kúžel, máme tu svetlo už. Poďte, popravde som ušetril aj to svetlo. Môžeme si takto vykopať denné svetlo. Ja mám asi plný inventor. Som zbytočne prišiel asi o veci, že? OK. A kde je tá diera? A neviem, kde je tá diera. Kde je tá diera? Kde vidíme svetlo už? To bude, no to je táto. OK. Chvíľku sa tu ešte takto pohráme. Takto mi ponachádzame. To je stena. Trashback. Tak ja sa ozvem, keď niečo nájdeme zaujímavé. Aby čo je také zaujímavé, ja sa vám potom ozvem. To je ľudia, ako ešte som si našetril na skener. Takže kúpil som skener. Teraz máme iba 18 centov. To znamená, že musíme ísť teraz pracovať. Ešte ja som to za kamerou trošku farmír. Nefarmír, no tak nejako. Aby som tu mohol nájsť to odpadky. A rozhodol som sa, máme special off. Zase to použil, čo som nechcel kedy, ale tak. Čo už, to máme čas na to. Alebo nemáme. Ja to vlastne viem na čo, no. No a to by si mal proste lacnejšie proste veci. Tak, môžeme si kúpiť, že lacnejšie maximálne, že toto, a to je maximálne, že všetko. Ja si tuto teraz vykopávam väčšiu dieru, aby som mal svetlo, aj veľa peňazí. Myslím, že to by akože by stačilo. A teraz to ideme predať. Všetko a teraz zapíname, že skener. Poďme dole, zapnem skener. Tam nejako dostanem, nejako rýchlejšie. OK. Tu je to auto. A tu je dačo také epické. Nie epické, také lepšie. Special item. Našiel som Bitcoin, OK. Tak asi to bolo asi to special. Teraz by som išiel akože iba do hĺbky. To je on, čo... Yes. Pneumatika, toto. A pozrite ľudia. Bereme junk, trojkolku. Zase som si zobral svetlo. Zase trojkolku bereme. 2 metre mi to našlo tiež. A tu už. Čo som tam videl? Takže ideme sem ľudia. Zase fúrik. Musíme ísť teraz hore. Jaj. Opa. Takže máme plný inventár, takže ideme to predať. OK, kúpime lepší skener. Orange a lampičky. OK. Ideme úplne dole, sem. Máme skener. Ono to ukazovalo hento. Tú oranžovú vec. New item. OK. A tu je to. So, super sandwich. Dáme si to. Čo to je? OK.
okej. Neviem, čo sa stalo. Koleso. Toilet, okej. Škibidi toilet. Máme toilet. Ľudia, práve teraz sme našli ten vlak. Podľa mňa sme našli ten vlak. Áno, našli sme ten vlak. Teraz si tu vyťažíme. Nie, vlastne si to povysávame. OK. Zoberieme si vázu. Trošku to vyčistíme. Daj do výšky. Koleso. Dobre, môžeme ísť hore, ľudia. Ideme to odseparovať. Aj, samé diery. OK. To máme tam, že size. Tak už nemáme na nič, na lampičky. To ideme teraz úplne dole a ideme vyťažiť ten vagón. No tu budú záchody, pokiaľ sa dobre pamätám. Áno. Ale čo je s tými svetlami? Čo sú také bambavé? To je normálne diskotéka proste. Toilet, bedroom scale, propane tank a nemáme na to silu. Tak aspoň si tu robíme väčší poriadok. Aby sme to mali oveľa jednoduchšie, efektívnejšie. Bedroom scale, váza. A ešte tu máme vecičky, tak to je pohodička. Ajajaj. OK, všetko je v poriadku už. Ideme teraz hore. Ideme to predať. 600 $. Zväčšíme skener. Kúpime lampičky. A ideme to tam vyťažiť. Fúr nemáme na to veci, takže zoberieme to takto. Tu máme trojkolku, toilet. Moje svetlo. Máme tu vagón. Teraz by som to ešte dať trošku do výšky. Teraz
Nevieme dať, ani toho nevieme ísť. Musíme kúpiť lepší upgrade. Ale to uvidíte až v ďalšej časti. Prečo neviem ísť hore? To je jedno. Ok, už vieme ísť hore, ok. Takže to by bolo asi z tohto videjka všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ešte na záver si zahráme automaty. A máme veľa peňazí. Dobre, dáme to takto. Na záver videa, ak dáte 5 lajkov, dáme ďalšiu časť. OK, sme vyhrali kasíne, OK. Teraz by som dal, že za 100. Uvidíme, že či vyhráme. Tak nevyhráme. Dáme iba tak za 10 by som dal. Nič. $15, OK. Nič. $15, yes, to poteší. $25, OK. Nič. A už nemáme. Môžem dať maximálne, že za 2 ľudia. Tak to by bolo všetko ľudia z tohto videjka. Dúfam, že sa vám páčilo. Nemusíte dať like a odber. Takže čus.